Tak, dobrý deň, prajem. Moje meno je Martin Kruk, som národný kontaktný bod za klaster 4. A dnes vás prevediem úvodom, v podstate predstavením víziev do oblasti priemyslu a vesmíru. Takže to by bolo na úvod všetko, aby sme zbytočne nezdržiavali. Prejdeme rovno priamo na prvú destináciu, teda vedúce postavenie v oblasti materiálov a výroby pre Európu. Takže táto destinácia programu Horizont Európa spája výskum a inovácie zamerané na budovanie globálne konkurencieschopného európskeho priemyslu. Jej hlavným cieľom je podporiť priemysel v zvládaní dvojitej transformácie zelenej a digitálnej a zároveň zabezpečiť dostupnosť, vývoj, používanie, opätovné využitie a ekologickú likvidáciu chemikálií, pokročilých materiálov a kritických surovín. Ide o oblasti, ktoré majú zásadný význam pre strategickú autonómiu Európskej únie, jej hospodársku odolnosť a technologickú nezávislosť. Takzvaný kompas konkurencieschopnosti definuje súbor iniciatív, ktoré majú byť priamo podporené aktivitami previazanými s priemyslom v rámci klastra 4. Tieto aktivity zahŕňajú nové cieľane orientované výskumno-inovačné projekty, ale nadväzujú aj na podporované opatrenia v predchádzajúcich rokoch. Medzi kľúčové politické rámce patria napríklad dohoda o čistom priemysle prijatá vo februári 2025, akt o kritických surovinách, stratégia pre pokročilé materiály a taktiež aj pripravovaný akt o pokročilých materiáloch plánovaný na rok 2026. Rovnako dôležité sú aj pripravovaný akt o obehovom hospodárstve, akčný plán pre oceľ a kovy, akčný plán pre chemický priemysel, akčný plán pre európsky automobilový sektor a stratégia výskumných a technologických infraštruktúr so zameraním na zhodnocovanie poznatkov. Aby sa tieto politické priority lepšie premietali do konkrétnych opatrení, pracovný program na roky 2026 a 2027 zavádza integrovanejší prístup. Tradičné tematické členenie podľa jednotlivých priemyselných sektorov a partnerstiev, používané v predchádzajúcich pracovných programoch, je nahradené novými tematickými okruhmi. Tie sú navrhnuté tak, aby spoločne a prepojene prispievali k očakávaným dopadom strategického plánu na roky 2025 až 2027, najmä v oblasti zelenej a digitálnej transformácie a autonómie v oblasti surovín a pokročilých materiálov. Tento nový prístup zároveň zohľadňuje už uskutočnené investície do výskumu a inovácií z minulých programových období a posilňuje synergie s ďalšími piliermi Horizontu Európa, najmä s Európskou radou pre inovácie v rámci piliera 3, ako aj s klastrom 5 zameraným na klímu, energetiku a mobilitu. Výzvy v tomto pracovnom programe čoraz častejšie kombinujú priority viacerých partnerstiev, čím sa vytvára priestor pre lepšie prepojenie projektov, investičných nástrojov a následné uvádzanie výsledkov na trh. Rozvoj nových a prierezových technológií nám pomáha transformovať existujúce hodnotové reťazce a zároveň vytvárať úplne nové. Okrem tejto časti pracovného programu sa Cluster 4 zapája aj do horizontálnej výzvy Clean Industrial Deal, ktorej cieľom je zvýšiť konkurencieschopnosť európskeho priemyslu a urýchliť jeho dekarbonizáciu. Táto iniciatíva umožní príjemcom grantov Horizont Európa posúvať riešenia blízke trhu do európskeho deployment pipeline, teda do fázy reálneho nasadzovania v praxi. Zároveň podporí vývoj novej generácie priemyslom vedených demonštrátorov do roku 2035, ktoré budú mať vyššiu úroveň technologickej a trhovej pripravenosti. Popri dekarbonizácii musia výrobné a energeticky náročné odvetvia čoraz viac prijímať princípy obehového hospodárstva ako základný pilier návrhu svojich hodnotových reťazcov. To je nevyhnutné aj pre zvyšovanie efektívnosti využívania materiálov, energie a vody. Mimoriadne dôležité sú v tomto kontexte aktivity zamerané na upcykláciu druhotných surovín a odpadu, demontáž a opätovnú výrobu produktov a vývoj udržateľných a zdrojovo efektívnych priemyselných procesov. Pracovný program zároveň systematicky podporuje uplatňovanie prístupu bezpečnej a udržateľnej výroby, ktorý kladie dôraz na zohľadňovanie vplyvov na zdravie ľudí, životné prostredie, klímu a ďalšie aspekty udržateľnosti už v ranných fázach návrhu inovácií. Cieľom je nielen plniť politické ciele Európskej únie, ale aj urýchliť prijatie nových riešení na trhu.
Projekty zamerané na vývoj bezpečných a udržateľných produktov musia brať do úvahy bezpečnosť spotrebiteľov, aj ochranu zdravia a bezpečnosti pracovníkov v priemysle. Na podporu startupov a scale-upov zahŕňa tento pracovný program aj opatrenia zamerané na technologické infraštruktúry a zhodnocovanie poznatkov. Pri niektorých témach v tejto destinácii sa od žiadateľov vyžaduje, aby súčasťou návrhu bol aj podnikateľský plán a stratégia využitia výsledkov pre industrializáciu. Tieto dokumenty sú kľúčové pre úspech projektov orientovaných na priemysel a výrazne ovplyvňujú hodnotenie dopadu. Podnikateľský plán má preukázať očakávaný vplyv projektu na trhové príležitosti pre zapojené subjekty a na nasadenie riešení v Európskej únii v krátkodobom až strednodobom horizonte. Mal by obsahovať opis cieľových trhov, odhad veľkosti trhu v Európskej únii aj globálne, analýzu potrieb používateľov a zákazníkov, ako aj preukázanie nákladovej efektívnosti navrhovaného riešenia a jeho konkurenčnej výhody. Stratégia využitia výsledkov by mala identifikovať prekážky a potrebné kroky na dosiahnutie vyšších úrovní technologickej pripravenosti, vrátane zabezpečenia investícií, získania potrebných zručností, prepojenia hodnotových reťazcov, zvýšenia robustnosti produktov, zapojenia priemyselných integrátorov a zabezpečenie akceptácie zo strany používateľov. Pri projektoch na úrovniach TRL 6 a 7 sa očakáva jasná stratégia pre budúce plnohodnotné nasadenie riešení v Európskej únii aj po skončení projektu. V oblasti rozvoja zručností sa odporúča vytvárať školiace materiály pre pracovníkov, ktoré podporia zavádzanie nových inovatívnych produktov, služieb a aj procesov. Tieto materiály by mali byť testované, škálovateľné a potenciálne rozšíriteľné aj prostredníctvom Európskeho sociálneho fondu Plus. Takýto prístup môže znižovať nedostatok zručností v relevantných sektoroch a zlepšovať zamestnanosť a sociálne podmienky v Európskej únii a pridružených krajinách. Vybrané konzorcia budú zároveň vyzvané na spoluprácu s príslušnými časťami Spoločného výskumného centra Európskej komisie, aby ich výsledky prispeli k ďalšiemu formovaniu európskych politík v oblasti technológií a inovácií. Konkrétne ide o spoluprácu s Inovačným centrom pre priemyselnú transformáciu a emisie a s Laboratóriom pre geografiu, energetiky a priemyslu. Na záver je dôležité upozorniť, že právnické osoby so sídlom v Číne nie sú oprávnené zúčastňovať sa výskumno-inovačných ani inovačných aktivít v rámci tejto destinácie. Podrobnejšie informácie o týchto obmedzeniach sú uvedené aj vo všeobecnej prílohe programu Horizont Európa. Prejdeme na ďalší slajd. To by bolo teda k danej destinácii. Ešte by som tu dodal, čo je dôležité pre všetky výzvy. Máme tu vytýčený budget až 319 miliónov celých 60 eur, čo znamená, že ide o skutočne obrovský balík, jeden teda z najväčších, možno že v rámci Horizontu Európa na rok 2026. Takže, a teda ako už bolo spomenuté, hlavným cieľom destinácie je posilniť konkurencieschopnosť európskeho priemyslu tým, že urýchlime jeho zelenú a digitálnu transformáciu a zabezpečíme nejakú tú dostupnosť, vývoj a udržateľné využívanie pokročilých materiálov, chemikálií a kritických surovín. Ale teda, aby sme už prešli k tomu, čo nás najviac zaujíma, teda samotné predstavenie víziev, takže rok 2026 obsahuje až 17 tém, pričom 14 tém, ktoré sú aktuálne zverejnené, nájdete aj cez tento konkrétny QR kód, ktorý je na slajde. Je to v podstate, sú to klasické výzvy, one-stageové, ktoré sú momentálne otvorené. Ďalšie 3 výzvy sú rozdelené v aj digitalizácii, teda jedna z nich je digitalizácii, dve sú two-stage, pričom všetky sú momentálne otvorené. Takže neváhajte sa presmerovať na Funding and Tenders portál cez daný QR kód, kde už nájdete spomínané výzvy. A my si ich ale samozrejme ešte teraz aj prejdeme. Takže máme tu výzvy, ktoré sú rozdelené do 4 alebo 5 skupín. Ide o takže tú prvú časť, pod ktorou máme výzvy, sú udržateľné pokročilé materiály, suroviny a chemikálie. Čiže prvá výzva sa zameriava na vývoj bezpečných a udržateľných alternatív k látkam vzbudzujúcim obavy. Ide o inovačnú aktivitu, kde sa téma zameriava na najmä nahrádzanie nebezpečných alebo regulovaných chemických látok bezpečnejšími a environmentálne udržateľnými alternatívami.
Budget na túto danú výzvu, alebo teda tému výzvy je 38 miliónov, financovaných je až 6 projektov, pričom jeden projekt získa 6 až 7,5 milióna. Ďalšia výzva, urýchlenie objavovania a vývoja chemikálií a pokročilých materiálov pomocou digitalizácie a umelej inteligencie, taktiež inovačná aktivita, alebo teda akcia. Táto téma podporuje využitie umelej inteligencie, digitálneho modelovania a simulácií na rýchlejší vývoj chemických látok a materiálov. Budget na túto tému je 50 miliónov, financované projekty budú až 4, pričom jeden projekt získa až 13 miliónov. Ďalšia výzva, spolupráca v oblasti inovatívnych pokročilých materiálov s Japonskom. Ide o CESA akciu, to znamená, že je to menšia výzva, alebo teda nižšia v porovnaní s väčšími technologickými výzvami. Ide o koordinačnú a podpornú akciu zameranú na posilnenie strategickej spolupráce medzi Európskou úniou a Japonskom, ako už je teda z názvu zrejme. Budget na túto tému je vytýčených 800 000, pričom financovaných projektov bude až jeden a ten získa teda spomínanú sumu. Ďalšiu tému, alebo teda ďalšiu skupinu tém radíme pod zrýchlenú cirkulárnu ekonomiku. Prvá téma, ktorá pod touto výzvou sa týči, je pokročilá výroba pre kľúčové produkty, taktiež inovačná aktivita. Téma podporuje modernizáciu výrobných procesov pre strategicky dôležité produkty v Európe. Budget na túto tému je 38 miliónov, financované projekty budú až 6, pričom jeden projekt získa 6 až 8 miliónov, takže taktiež veľmi motivačné číslo. Ďalej tu máme optimalizáciu využívania zdrojov v obehovom hospodárstve, tam už ide o výskumnú a inovačnú akciu. Cieľom tejto témy je znížiť spotrebu materiálov, energie a vody v priemyselných procesoch. Budget na túto tému je 64 miliónov, financovaných bude až 9 projektov, jeden projekt získa 5 až 8 miliónov. Ja by som pri tejto téme ešte spomenul, že tieto výskumné a inovačné aktivity sú veľmi obľúbené aj u nás u Slovákov, pretože sa tam pracuje na tom výskume, takže a v tomto prípade máme aj veľmi veľa financovaných, alebo teda respektíve projektov, ktoré budú môcť byť financované. Dobre, ďalšou výzvou je taktiež výskumná inovačná aktivita, obehové, inovatívne pokročilé materiály, prechod od dizajnu k trhu. Táto téma podporuje vývoj materiálov navrhnutých pre recykláciu, opätovné použitia a dlhú životnosť. Taktiež téma má 37 miliónov rozpočet, financovaných projektov bude až 7, pričom jeden projekt získa 5 až 8 miliónov. Ďalšia skupina v podstate nesie iba jednu tému výzvy, je ňou efektívne zachytávanie, čistenie a využívanie oxidu uhličitého na výrobu konkurencieschopných produktov, taktiež výskumná a inovačná aktivita, ktorá sa sústreďuje na technológie, ktoré umožňujú premeniť oxid uhličitý na hodnotné produkty. Budget je až 43,80 milióna, financované projekty celkovo 7, pričom jeden projekt získa 5 až 7 miliónov. Ďalšia skupina, predposledná skupina víziev, alebo teda tém výzvy, je technologická infraštruktúra, zhodnocovanie a podpora znalostí. V tomto prípade začíname s posilnením výmeny poznatkov medzi priemyslom a akademickou sférou v sociálnych a humanitných vedách. Ide o taktiež podpornú aktivitu, teda CSAčko. Téma podporuje prepojenie sociálnych a humanitných vied s technologickými inováciami. Budget na tému je 2 milióny, pričom financované projekty sú 2 a jeden projekt môže získať 1 milión eur. Ďalšou témou zaujímavou je prilákanie manažerských talentov pre budovanie kapacít technologických infraštruktúr. Cieľom je tiež riešiť nedostatok kvalifikovaného manažmentu v technologických infraštruktúrach. Budget na túto tému je 2,5 milióna, pričom financovaný bude projekt 1, ktorý získa 2,5 alebo teda 3 milióny eur. Ďalej tu máme pilotné prístupové schémy k technologickým infraštruktúram pre startupy, scale-upy a inovatívne MSPčka. Čiže ide taktiež o CSA aktivitu, alebo teda CSA tému. Téma uľahčuje malým a rastúcim firmám prístup k testovacím, validačným a vývojovým infraštruktúram. Budget máme až 5 miliónov, financované projekty budú 2 a jeden z nich obidva môžu získať 1,5 až 2,5 milióna eur. Ďalej tu máme mapovanie a vyhľadávač služieb technologických infraštruktúr, taktiež CSA aktivita. Cieľom je vytvoriť prehľad dostupných technologických infraštruktúr v Európe. Budget 2 milióny, financovaný bude jeden projekt, ktorý získa teda spomínané 2 milióny.
Následne tu máme Proof of Market na zlepšenie zhodnocovania a komercializácie výsledkov Horizont Európa. To už je inovačná aktivita. Téma podporuje overenie trhového potenciálu, výsledkov výskumu a inovácií. Takže v tomto prípade máme budget až 5 miliónov, financované projekty 25, prosím pekne, pričom jeden projekt získa 20 či 200 tisíc na projekt, na celé trvanie projektu. No a potom tu máme poslednú skupinu v priemysle orientovaných témach výzvy. Sú to suroviny, alebo teda raw materials. Prvá téma sa zameriava na inovatívne technológie a nástroje pre prieskum a dátové modelovania surovín. Ide o výskumnú a inovačnú aktivitu. Téma podporuje nové metódy prieskumu ložísk a digitálne modelovanie surovín. Budget na túto tému je 18,5 milióna, financované projekty budú 3, pričom jeden môže získať 5 až 7 miliónov. Predposledná téma výzvy je technológie pre inovatívnu ťažbu kritických surovín, výskumná inovačná aktivita. Téma sa zameriava na nové metódy ťažby kritických surovín s nižším environmentálnym dopadom. Podporuje zvýšenie efektívnosti, bezpečnosti a akceptácie zo strany verejnosti. Budget 19 miliónov, financované projekty budú 3, pričom jeden môže získať 5 až 7 miliónov eur. A posledná téma je monitorovanie sekundárnych surovín. Je to CSAčková téma, čiže máme tam trošku nižšie financovanie. Cieľom je vytvoriť systémy na sledovanie dostupnosti a tokov sekundárnych surovín. To znamená, že budget tu máme 4 milióny, financovaný bude projekt iba jeden a ten môže získať práve spomínané 4 milióny. Takže to by bolo k výzvam na rok 2026 všetko. Môžeme prejsť na tému, ktorá sa zameriava na... Pardon, ešte predsa len, tak sa vrátime. Nevrátime. Máme tu ešte predsa len dve posledné témy, ktoré taktiež spadajú pod suroviny. Zlepšenie dostupnosti sekundárnych surovín prostredníctvom recyklácie, inovačná aktivita. Téma podporuje recyklačné technológie s vysokou technologickou pripravenosťou. Budget 28 miliónov, financované projekty sú 4, jeden projekt získa 7,5 milióna. A nakoniec posledné, tá patrí pod inovatívne technológie, založené na pokročilých materiáloch. Máme tu tému, ktorá sa nazýva nové alebo vylepšené senzorické funkcie, založené na inovatívnych pokročilých materiáloch. Ide o výskumnú a inovačnú aktivitu taktiež. Téma podporuje vývoj senzorov novej generácie využívajúcich pokročilé materiály. Budget na tému je 22,5 milióna, financované projekty budú 3 a jeden môže získať 7,5 milióna na celé trvanie projektu. A teda už ako tu máme už na slajde, ak môžete vidieť, destinácia, ktorá sa zameriava na oblasť vesmíru, teda otvorená strategická autonómia pri vývoji, zavádzaní a využívaní globálnej vesmírnej infraštruktúry služieb, aplikácií a dát. Takže prejdeme ďalej. Takže vesmír je dnes neoddeliteľnou súčasťou každodenného života v Európe. Satelitná televízia, globálna navigácia pre dopravu a logistiku, presné meteorologické predpovede, monitorovanie klímy, oceánov, pôdy, atmosféry, ako aj krízový manažment a záchranné služby, to všetko stojí na vesmírnych technológiách. Kľúčové programy Európskej únie ako Galileo a EGNOS, Copernicus či IRIS-2 predstavujú strategické aktíva pre politiky Európskej únie v oblasti klímy, životného prostredia, dopravy, poľnohospodárstva a bezpečnosti. Zároveň ide o sektor s vysokým inovačným potenciálom, ktorý vytvára hospodársky rast a kvalitné pracovné miesta. Cieľom tejto destinácie je zabezpečiť, aby Európska únia dokázala tieto vesmírne schopnosti vyvíjať, sprevádzkovať a využívať autonómne, bezpečne a dlhodobo udržateľne. Destinácia je preto postavená na viacerých vzájomne prepojených pilieroch. Prvým pilierom je autonómny prístup do vesmíru. Schopnosť samostatne vypúšťať satelity, náklad a ľudí do vesmíru je základným predpokladom strategickej autonómie Európskej únie. Európske nosné systémy umožňujú nezávislé nasadzovanie satelitov pre Copernicus, Galileo, EGNOS a IRIS-2, čím sa posilňuje bezpečnosť a odolnosť európskej vesmírnej infraštruktúry. V kontexte rastúcej globálnej konkurencie a meniacich sa obchodných modelov v oblasti štartovacích služieb je prioritou zvyšovať nákladovú efektívnosť, spoľahlivosť a dostupnosť európskeho prístupu do vesmíru, najmä s výhľadom do roku 2030. Podpora smeruje k inteligentným technológiám, digitalizácii a lepšiemu využívaniu európskych kozmodrómov. Druhým pilierom je pôsobenie vo vesmíre, známe ako In-Space Operations and Services.
Ide o schopnosť vykonávať aktívne operácie priamo na orbite, od inšpekcií, oprav a doplňania paliva cez montáž a demontáž až po opätovné použitie, recykláciu alebo odstránenie objektov. Tieto činnosti sú kľúčové pre bezpečnosť, udržateľnosť a dlhodobú životaschopnosť vesmírnej infraštruktúry. Výskum a inovácie majú Európu posunúť na čelo novovznikajúcej in-space ekonomiky. A to prostredníctvom pilotných misií a prelomových technológií, ako sú robotika, automatizácia, umelá inteligencia, modulárne kozmické systémy, elektrický pohon a pokročilé navigačné a riadiace systémy. Tretím pilierom je využívanie vesmíru na Zemi, najmä v oblasti satelitnej komunikácie, pozorovania Zeme a navigácie. Program bezpečnej konektivity Európskej únie má zabezpečiť odolnú, garantovanú a autonómnu satelitnú komunikáciu pre verejný sektor aj kritické služby, vrátane integrácie GovSatcom a Európskej kvantovej komunikačnej infraštruktúry EuroQCI. V oblasti pozorovania Zeme sa pokračuje v rozvoji služieb Copernicus, pričom dôraz sa kladie na digitalizáciu synergie medzi misiami a vznik nových komerčných aplikácií založených na dátach. V satelitnej navigácii musí Európska únia reagovať na technologické zmeny, rastúcu konkurenciu a nové hrozby, vrátane kybernetických útokov a rušenia signálu. Trvalé investície do výskumu a vývoja majú zabezpečiť kontinuitu služieb Galileo EGNOS a držať vedúce postavenie Európskej únie v globálnych navigačných systémoch. Ďalším pilierom sú vesmírne vedy a prieskum, ktoré majú vysokú vedeckú aj spoločenskú hodnotu. Prioritou je maximálne zhodnotenie dát z existujúcich európskych misií a ich využitie ako základu pre budúce prieskumné aktivity. Táto oblasť posilňuje pozíciu európskej vedy, podporuje záujem verejnosti o vesmír a rozširuje poznanie o vesmíre a nebeských telesách. Dôležitou oblasťou je aj monitorovanie vesmíru. Vzhľadom na rastúci počet satelitov a vesmírneho odpadu výrazne rastie riziko kolízií. Európska únia preto rozvíja kapacity Space Situational Awareness, najmä služby Space Surveillance a Tracking prostredníctvom partnerstva členských štátov. Cieľom je chrániť verejné a súkromné investície do vesmíru, posilniť autonómiu Európskej únie a všetkých orbitálnych zónach a zapojiť európsky priemysel vrátane startupov do rozvoja týchto kapacít. Silný dôraz sa kladie aj na znižovanie závislosti Európskej únie od kritických vesmírnych technológií mimo Európy. V súčasnom geopolitickom kontexte je nevyhnutné budovať odolné dodávateľské reťazce v oblasti materiálov, komponentov, zariadení a subsystémov, ktoré budú schopné podporiť európske vesmírne misie bez obmedzení zo strany tretích krajín. Cieľom je zvýšiť konkurencieschopnosť európskych riešení a otvoriť nové príležitosti výrobcov v Európskej únii. Destinácia zároveň podporuje inovatívne vesmírne technológie, vrátane kvantových technológií, ktoré môžu zásadne zvýšiť výkonnosť budúcich vesmírnych systémov, ako aj in-orbit demonštrácie a validácie, ktoré sú nevyhnutné pre rýchlo overenie nových riešení v reálnych podmienkach. Napokon sa kladie veľký dôraz na podporu podnikania a inovácií. Prostredníctvom iniciatívy Cassini sa podporuje vznik a rast startupov, rozvoj podnikateľských zručností a prepojenie na investičné nástroje ako je InvestEU. Súčasťou destinácie je aj príprava na zavedenie Európskej únie Space Act a posilňovanie kybernetickej bezpečnosti vo vesmírnej oblasti. Z hľadiska účasti platí, že vesmírna časť programu Horizont Európa je v princípe otvorená medzinárodnej spolupráci, no v odôvodnených prípadoch môžu byť niektoré výzvy obmedzené na subjekty z vybraných krajín s cieľom chrániť strategické záujmy a bezpečnosť Európskej únie. Ako to bolo aj pri priemysle, právnické osoby so sídlom v Číne nie sú oprávnené zúčastňovať sa výskumno-inovačných ani inovačných akcií v rámci tejto destinácie. Tak a môžeme prejsť na výzvy z oblasti vesmíru. Takže máme tu celkovo 8 tém s tým, že sa budú otvárať už v marci 2026, uzavierka 3. septembra. Cez QR kód sa presmerujete na Funding and Tenders portál, kde nájdete všetky nadchádzajúce výzvy a my si ich teda teraz môžeme v rýchlosti prejsť. Takže
Tentokrát už máme jednu veľkú skupinu, ako bolo spomenuté 8 tém pod jednou výzvou. Prvá je posilnenie autonómneho prístupu Európskej únie do vesmíru prostredníctvom európskych kozmodromov. Táto téma sa zameriava na rozvoj a modernizáciu vesmírnych prístavov na území Európskej únie s cieľom posilniť autonómny a nákladový efektívny prístup Európy do vesmíru. Ide o inovačnú aktivitu s celkovým rozpočtom 22,59 miliónov. Počet projektov, ktoré budú financované, sú 2 a na jeden projekt sa očakáva príspevok 10 až 15 miliónov. Následne tu máme digitálne nástroje a stavebné bloky pre pozorovanie Zeme a satelitné telekomunikácie. Táto téma podporuje vývoj digitálnych riešení, softvérových architektúr a technologických stavebných blokov pre budúce vesmírne misie v oblasti Earth Observation a satelitných komunikácií. Ide o výskum na inovačnú aktivitu, kde je celkový rozpočet 12 miliónov eur. Počet projektov, ktoré budú financované, sú 3 a jeden z projektov môže získať 3 až 6 miliónov. Tretia téma výzvy je príprava demonštračných misií pre pozorovania Zeme a satelitné telekomunikácie. Táto téma nadväzuje na predchádzajúci výskum a zameriava sa na prípravu konkrétnych demonštračných misií. Ide o inovačnú aktivitu s celkovým rozpočtom 26 miliónov eur. Počet projektov, ktoré budú financované, sú 4 a na jeden projekt sa očakáva príspevok 5 až 10 miliónov. Štvrtá výzva, ktorá nás čaká, je vedecká analýza a využitie vesmírnych dát. Téma sa sústreďuje na maximálne zhodnotenie dát získaných z európskych vesmírnych misií. Ide o výskumnú a inovačnú aktivitu s rozpočtom 3,92 milióna, kde budú 2 financované projekty. Na jeden projekt sa očakáva príspevok 1,5 až 2,5 milióna eur. Následne tu máme kritické III komponenty pre nezávislosť Európskej únie. Táto téma rieši vývoj a industrializáciu vysoko spoľahlivých FPGA komponentov odolných voči radiácii pre vesmírne aplikácie. Taktiež ide o typ akcie, ktorá je výskumná a inovačná. Celkový rozpočet 12,74 miliónov eur s tým, že iba jeden jediný projekt bude financovaný. Následne tu máme kritické II komponenty. Táto téma sa zameriava na vývoj a industrializáciu polovodičových substrátov pre komponenty určené na vysokofrekvenčné vesmírne aplikácie. Ide o výskumnú a inovačnú akciu s celkovým rozpočtom 6,86 milióna eur. Počet projektov, ktoré budú financované, je až 1. Poďme na predposlednú výzvu, ktorú máme v oblasti vesmíru. Taktiež máme tu kritické testovacie zariadenia pre II komponenty, radiačné testovanie. Téma podporuje zavedenie vysokovýkonných testovacích zariadení pre radiačné skúšky vesmírnych komponentov v Európe. Typ akcie je to inovačná akcia, čiže celkový počet rozpočtu cez celkový rozpočet je 3,92 milióna eur. Jeden z projektov bude financovaný. No a posledná téma pod danou výzvou v oblasti vesmíru je kritické vesmírne zariadenia pre nezávislosť Európskej únie, rozhranie pre tankovanie vo vesmíre. Táto téma sa zameriava na vývoj štandardizovaného rozhrania pre doplňanie paliva vo vesmíre. Ide o výskumnú a inovačnú aktivitu s celkovým rozpočtom 2,94 milióna eur. Počet financovaných projektov bude až jeden jediný. Tak a tu už máme zobrazený, ako vyzerá pracovný program v roku 2026-2027. Cez QR kód sa vy viete presmerovať na aktuálny pracovný program pre klaster 4, kde nájdete všetky spomínané výzvy, taktiež aj tie, ktoré sa len budú otvárať v období 27. Zákružkoval som tu, ako môžete vidieť, výzvy, ktoré máme two stage, ktoré boli spomínané úplne v úvode, ktoré už budú, alebo respektíve už sú otvorené, áno, boli 16. oktobra, teda 16. decembra, s tým, že jedna je priemyselne orientovaná, dve sú orientované na digitalizáciu. Kde nájdete informácie, kde ma môžete skontaktovať, ERA portál pod klastrom 4 a následne sa dostanete na kontakty, medzi ktorými nájdete Tomáša Pavlíka, ktorý je národný kontaktný bod za klaster 4, ale za oblasť digitalizácie, mňa za klaster 4, kde som pri priemysle a vesmíre, a taktiež aj kolegyňu Nikol Majsku, ktorá je národný kontaktný bod pre vesmírny program Únie. Čiže neváhajte nás kontaktovať, vieme vám pomôcť pri riešení vašich projektových obťažností a myslím si, že takto by som to ukončil. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Cez QR kód, ktorý nájdete tuto na tomto slajde, sa presmerujete priamo na stránku, ktorú ste videli pred chvíľkou.
No a to by bolo na dnes všetko. Takže budeme veľmi radi, keď nás budete kontaktovať v prípade potreby konzultácie. Pekný deň.